Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. No priatelia moji, my sa nachádzame momentálne na Krásnej. Vybrali sme si toto miesto preto, lebo chceme chytiť aspoň jedného kapra, aj keď je tu taký tlak na vode, že všade sú rybári. Zobral som si môjho parťaka rybarského, Ríška Nemerguta. Čaute, čaute. Ríško, prečo si sa ty vlastne rozhodol pre Krásnu? No. No takže vôbec žiadny rybári tu nie sú dookola. Potom daj nejaký blízky záber. Konečne sme našli nejaké miesto a že tu ešte plavú nejaké veľké kapriky, no tak uvidíme. Hej. Nejakého. Sme momentálne na slávnom Cipe. Mali sme šťastie, že tu nikto nebol. No a ideme to povýbaľovať, bo máme toľko veci, že koniec a pustíme sa do toho. Dúfam, že zamakáme a dačo chytíme. O! Odchod! Chytíme. Takého veľkého, aspoň kebyže do 10 kg, no. Tak. Na cieľ je chytiť aspoň po jednom kaprikovi a uvidíme, že... Pardon, to sa mi stalo prvýkrát v spoločnosti toto. Brate? Na zdravičko. Čau, jak to cítiš? No perfektne, chytíme dáku rybičku. A ty teraz povedz, jak to cítiš ty? Ale uvidím, idem to dať, je tu tak... Že vraj tu nejaké hrany sú nejakých 100-150 metrov, tak uvidíme. Člnoček tu, vecičky tu. Aj tu. Aj tam je člnoček. Odchod. No ja už som akurát na prvej vyvážke. Idem si nájsť dajakú tú hranu. A ja som ani ďaleko vyvážať. Tu niekde 100 metre. Takže uvidíme, čo to bude, až to bude. Poviem vám tak na rovinu, že ja to väčšinou dávam na kopce alebo niekde pod hranu. To uvidíme, no. Stále poviem, keď má prísť ryba, príde. Ale treba základ je dobre položiť. Toto tu je dačo neskutočne krásne. Preto to milujem rybačku. Odchod. Ty fés, vieš toto, Miky. No a máme tu tesne pred polnocou. Bolo asi za 10-12 a... Rozprávam Ríšovi, že idem vyťahnuť a Ríšo rozpráva nechaj, lebo ešte na konci môže niečo skočiť. Za 5.12 padák dole a máme tu takého krásneho šupíka. Ja som veľmi šťastný, lebo išli sme tu aj s tým cieľom, že by sme aspoň nejakého chytili a podarilo sa mi takého fešaka. Opa! Nádherný kapor. Myslel som, keď som ho ťahal, že máme za plutvu chytené, lebo tak sa... Jaký by bol hemžel, aký by bol na kolotoči v more vo Banskej Bystrici, ale... Napokon vybehol vonku a máme ho zvolaného. Meno som mu dal. Rasťo. Takže verím tomu, že ešte niečo príde, ale ideme sa vyspinkať 4 hodinky a... Prosím vás! Ďakujem pekne. Odchod. Poď, fišáčik môj. Ďakujem ti krásne. Poď. No poď. Nech sa ti darí. Opa. Rozbehni sa. A pošli sesternicu. Zrišo, čo máš? Tak toto bude nejaký poriadny kapriček. Pozerajte tu, čo zdolal. Minimálne taká deviatka. Toto, počítam 15. 15. No, pekne Ríško. Široký. Pekne široký, uvidíme. Takže hneď v podstate, ak sme vypustili kapríka, tak sa rozhučala udička moja. Prišla taká krásna, razantná jazda. A hneď na to, dá sa povedať, že za 8 hodín lovu prišiel takýto osobačik o váhe 15-20.
Matúš mi pomáhal zdolať. Takže 8 hodín lovu, osobačik je tam, Matúš mi to pomohol prekonať. Takže ideme ďalej. Paráda. Takže dámy a páni, 15:20. Hriško. Je to tam. Tak krásne ránko, priatelia. Fú, noc bola neskutočná. Podarilo sa nám pred koncom chytiť takú, ja som takú šesku mal a Ríšov nenormálneho kapra chytil 15-20, spravil si osobak, takže brutál máme 4-30. No a ideme si to tam povyvážať. Možno na čo skočí. Pečná jazda. Aj neviem, koľko hodín si ležím a pozrite, čo mám podložke. Fú, krásna zdolávačka. No nech sa páči. Krásny lisec. Krásny. Je to tam. No nech sa páči. A vidno, že sere fajne. Takže krásne z krvného miesta ide. Priatelia, neskutočne som si ležkal, bo som si išiel ešte trošku pospať, bo som spal len 3 hodiny. Naraz jazda neskutočná. Iba mám obrovskú radosť, lebo je to nádherný kaprik. A je to lises. Meno mu dávam Žaneta. A sere krásne, no a poďme sa na ňu pozrieť. Nech sa páči. Toto sa volá Trumtulusové dobrodružstva 7. Nádherná jazda, nádherná zdolávačka, len nenatočil som to, lebo som utekal jak zbesnený. Takže top. Myslím si, že nádherná ryba. No a čo, ideme skúšať ďalej. Ďakujem krásne. More, to čo sa ti tam deje? To, čo vám rozprával dneska o cirkulárke. Byť tam. Brutál. Či jebeš, ak mi o chvíľku dojde silo. Niečo pekné. No jeba jed Marcelku. To mi dá, že lisec. On to vidí najlepšie. No poď môj, poď môj, poď. On je. Krasota. Ty kokos. Ty ale ty gusta. No pozri, tam má dajakú ránu. A nevadí. Zachytený krásne. Dyk hlava. Krás, ježišmaria, neskutočný kapor. Madonna mia. Zlatá rybka. Táto to je začo neskutočné. Kapuľa má síce rozbitú, ale to je svedčí o tom, že ho pušťajú. Hej. Top. No, máme cca 8 hodín a prišla ďalšia rybka o váhe 11,50. Krásna jazda, zase bzučala cievka. Neskutočný kapor. Neskutočný kapor. Mama Kami, zlatá ryba. Gratulujem, Richard, top. Ďakujem. Tak toto je klobúk dole. Pupkania. No, a toho kapra nazveme Joži. Z Pážin. Nerob. A rybky treba čo? Púšťať, samozrejme. Také krásne kapre si zaslúžia slobodu. Tak, tak. Je to nadhera. Nie jesť, ale púšťať. Tak toto je, Armagedon. Neskutočný. No poďme doň. Richard, klobúk dole.
teraz pod klobukom. Také dve cesty. A jak sa to volajú? Ešte jedna ide na Skaroš a druhá na druhý koniec sveta. Pekné sviatky. Geonicu. No a máme tu raňajočky. Čo to bude, Richard? Dneska to budú liptovské droby zemiačkové s cibuľkou. Trošku okoreníme. No a potom vypustíme. A odchod. Zipan musí byť. Udica pripravená. Udice sú naštapované. Paradička. A ideme do nich. Ešte máme jednu noc pred nami. Čo to ukáže? Celý deň. No hej, ako jeden celý deň, jednu noc a ešte dačo z rana. Takže ešte dačo príde. Brutál. Zatiaľ máme 3 ryby. Krásne rybky. Krásne ryby. Krásne jazdy. Krásne jazdy, vera, že? Ríško si spravil osobak. No a nie. A takú cirkulárku som už dávno nemal. Ty dneska ráno. Neskutočné. A ja poriadne. Cinkuliarka išla. Takže porezáno. Super, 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 super. Ideme sa napápať a povyvážané máme, takže budeme čakať. Oh my god. Čo to? A to sú raňajočky. Sú arabské bochníky. Nie. Toto máme z mesiarni Slovenka. Pozdravujem vás tam všetkých. Do Spišskej Soboty. A ďakujeme vám krásne. Koženička. Podikadou goja. Mesko osolios. No mištes. No ale aké pivo som dostal. Išče pičku. Prosím vás. Pekné sviatky. Čo to? Ejha. Jazdička. Ale jak to ide? Jaký biceps ti navrel. Treš vonku. No co, Matúško? Čo to bude? Lises. Je tam. Takže je to tam, je to v poradí moja tretia ryba od včera. Je to mliečak, lises, strika z neho tak, jak keď ja som robil malého, dačo nenormálne. Meno mu dávam Toňo. A poďme si ho ukázať. Neskutočná ryba, neskutočne krásna, aj krásna bojovačka. Páči sa. Je to brutalita. 3 rybky už mám. Super, som spokojný. Ryško má 2 nádherných, takže zatiaľ na výbornú. No a čo? Ideme to vyviesť a ideme ďalej. Takže ďakujeme krásne. Oho. A Tomáško môj krásny. Ďakujem ti krásne. Nech sa ti darí. Opa. A strikaj heď všetkých tam. Za radom najbombujú. Prišťaky von. Amie. Ríšo, nevedel by si mi dať cigánsku sprchu? Nie je problém. Poďme na to.
štiky. Top. Ďakujem ti krásne. A poď baka. Ktoré to moje guľe. Ja mám žlté. Aha. Dej si. Dornejšie. A daj do skluzu. Hej, hej. Máme sondičku a ideme na to. Vlastne robíš v kuse? A oddychujem, ne? Ale ty si vlastne na rybách, či čo ty vlastne robíš? Čo, v noci sme nespali. A čo si robil v noci? Napali sme ryby. Teda po štvrtej, tak by som správne sa vyjadril. Ty vole, a toto čo ty tu máš, ty vlastne tu tak v tom aute? Ja tu mám taký mini karavan. No a nie. To ty si toto tu vyrobil? No jasno, už mi to chýba iba kuchynka. Ty vole. Dobre, teraz choď trošku vonku, idem ja pospať. Joj, ale horúco ti je, nedobre sa ti tu nešpíš. Pekne sú všetky. Už sa zobudil chrusky hlav. Jo. Ale čo, máš chud na špagety? Hej, takú mortadelu. A čo si taký do džubány, povedz? Však sme v noci pomaly nespali, ryba išla. Povedz ty. Odchod. To čo brzgalo? Z ryti išla takáto, no neviem, či aj nevyšlo mi dakus. Daj do ruky. Je? No a ne. Dávaj. Oh my god. Donies mi šľapky, sú taký dobrý. Kde je onem podbierať potom? Ja neviem. Vidno, že... Aj tlak. Krásny poledňáčik, uvidíme, no, dúfam, že sa nám ho podarí zdolať. Uvidíme. Tam. Ešte pýta. Ja zdá. Dačo neuveriteľné. Máme tu pol tretej. Zmenil som, dal som tam dve dvaciatky Ronny Rig a môj osobak.
mesec. Môj osobák na zväzovke. Mal som na širavej 10 a tento má 10 kg a 10 dekagramy. Takže som nesmierne šťastný. Top rybačka zatiaľ. Tak jak to je, tak to aj bude a nevypiješ, zachytáš. Tak to je. Ďakujem krásne, krásna. Top. Krásne. Marcelka. Ej, kokos. A toto je brutál ryba. Pláv ďalej, rob nám radosť. Poď moja. Tam je. No a ešte trošku na večeru dneska. Aj, okadá o šľamocina. Tak čo tomu dodať? Máme poslednú noc pred sebou. Ako si viete, chytať sa môže len do 12. To je každému jasné. No tak do 12. dúfam, že ešte dačo pribijeme. A keď nie, o 4. stávame. Vyvážame a prestalo trošku fúkať. Lebo od tej 12. od obeda neskutočný armagedon čo bola, ale podarili sa nám nejaké rybky. V krátkosti by som to zhrnul, že brutál rybačka. Brutál, nezabudnutelná, krásne ryby. A veď ste to všetko videli, takže čagos. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Jazdička. Tam nechod tam je.
no. Musí nadýchnuť. Ne? No. Otáčaj ho tak. No, podržím ti udicu. Si toto odkapčaj. OK. Voda mi trošku hodšie vody. No, akurát sme dovečerali. A prišiel takýto krásny lisec. To je asi nejakých 7 kg. Jeden z viacerých, čo tu takých pláva aj dneska, čo sme chytili. No. Takže... môže ísť naspäť do vodičky. Potešil. Prichádza noc. Jak sa volá? Fernando Rodriguez. On je takzvaný Španiel z Ebra. Daj mu život. Krása. Krás. Tam je. Ideme ďalej. No. Vyšlo? A rybičky treba púšťať. Nežrať. No takže máme 10 hodín. Jazda zase nenormálna. A neveriteľné. Neveriteľné, čo sa tu deje. Ďalší nádherný šupik z tejto prekrásnej vody. Jak sa páči. Top. Som veľmi šťastný. V poradí 7. moja ryba. Neskutočný víkend. Ďakujem pekne. Krásna. Posledné také 3 hodinky lovu máme 4:30. O 10. som mal ešte toho jedného kaprika. Šupíka nádherného. No tak uvidíme. Možno ešte niečo pribije. Ale hodnotím túto rybačku za neskutočne krásnu, plnú zažitkov, plnú jazd neskutočných, lebo keď ryba kopla, to bolo dačo neskutočné. Takže paráda, paráda. Idem umyť papuľu do boha, bo s piskami šmerdzi, bo aké by kone diskotéky mali včera. A tá poďme to ešte položiť. Takže milí priatelia, máme tu koniec našej ani ne trojdňovej výpravy, lebo sme sa tu vybrali v piatok okolo 17.30. Okolo 17.30 sme tu prišli. Máme v nedeľu ráno 8:30 a končíme. Čo sa týka rybačky, môžem povedať, že takú rybačku ešte na zväzovke som nezažil. Ono sa to dá troma slovami zhrnúť. Áno. Že krásna, krásne, prekvapila. presne. Ríško dobre povedal. Chytili sme dokopy nejakých 12 rýb. Troch sme odžubkali. Nádherné ryby. Prekrásne ryby. Som veľmi spokojný. Aj som prekvapený, že ryba brala cez deň. Jazdy boli také, že cinkuľarka aké by nová sa rozvučala. Možno meniť ložiska. Áno. Brutálny zažitok. Ríško si spravil osobáka. No aj ty. Ja som si spravil osobáka na zväzovej vode, čo som veľmi rád. A čo sa týka lovu na
krásne, by som chcel len toľko povedať, že možno niekomu to bude vadiť, že točím toto video a povedia, že už teraz to sa tu aj nedostane, že veľa ľudí, ja vám poviem tak úprimne, ja budem len rád, keď budú sa tu chytať krásne ryby, preto aj robím to video, že by ľudia videli, že sú tu nádherné ryby, ale poviem vám úprimne, tie krásne veľké ryby treba púšťať. Neprivlastňovať si ich zbytočne, je to odporné meso. Keď si zoberieš 10-kilového kapra, čo máš z toho? Príď tu, krásne chyť si rybku, poboskaj, nech ide ďalej. Je to môj názor a za to som to aj natočil. Nech aj druhí si to prídu vyskúšať alebo zažiť niečo také. Lebo je to zažitok neskutočný. No a som veľmi spokojný. Verím, že sa vám video páčilo. No a ešte jedna vec sa nám veľmi páčila. Bolo vidno aj na tých väčších, aj v podstate menších kaproch, ktorí sme chytili, že mali už pekne dorezané ústa, čiže bolo vidno, že tá ryba už bola niekoľkokrát chytená na háčik, takže presne tak, naďalej to robte. Treba púšťať rybu, a aby sme si aj my mohli, aj vy, ďalší, ktorí vlastne chytíte takúto krásnu rybku, ju zažiť na háčiku tiež. Takže. Tak, lebo, jak som povedal, z tej ryby nemáš nič a poteší niekoho druhého, jak rozprávam, to video točím preto, že by tu prišli aj iní a zažili tie jazdy, čo my sme zažili. A ďakujeme vám veľmi pekne. A odchod! A ešte taká jedna malá vec. Lišo, stávaj! Odrezal sa. Hej, no čo, máš rybku? Nemáš? Šnúra pošla. Čago. Krásna, ďakujeme! Odchod! Ale ináč dostať sa na to miesto, kde my sme boli, tam musíš prejsť Saharu, lebo ináč odchod nemá šancu. Potom si môžeš zaspievať pekné sviatky. Kadikada opušná burka. Fest. Then it's your chance to be ruthless.